Čaute, vítam vás v našom dieli a to je celkové, čo všetko máme, to ešte tak niečo dokúpime a je tu so mnou kamera, čau. Čau. No takže môžeme začať od Dumbum a kúpili sme to v rybarských potrebách, Stalo to 3 € sa mi zdá. Potom tu máme nejaké takéto piraty, obyčajné. Potom tu máme megatresky, kategória 3. Takže tak. Potom tu máme bomby. Ja budem hovoriť kategóriu, určite každý poznáte. Takže potom tu máme dumbumy, veľmi silné, zableskne a potom silná petarda rachne, takže tak. Potom môžeme prejsť mega petardy, také zableskové. Kúpili sme to v Kauflande, stálo to 69 centov, porúčame. Takže tu sú trojranovky, ninja. Takže tak, máme ich 10 kusov. Potom tu máme piratíkov, takýchto. Stáli 70 centov. Potom tu máme piratiky, banán, to je jedno. Dobre, takže máme ich tu 50 kusov, sú tu nejaké novšie od minulého roka, dali dlhší knot, je to výborné, lebo viete, ako to skončilo niekedy. Takže je tu 50 kusov, Kaufland, odporúčam. Potom tu máme shotgun, je to veľmi dobrá, Made in China. A potom tu máme nejaké magnumy, skúpili sme to dneska, stalo to 1,20 €, kúpili sme to v nejakom obchode, neviem, ako sa volá, Duha sa to volá, nejaký čudný. No takže potom prechádzame už efektám. A máme tu 4 efekty, výška efektu 2 metre do výšky, 25 sekúnd trvá. Takže je veľmi dobrá, ja som pozeral na internete diel, takže bolo to veľmi dobré. Potom prechádzame k raketkám, je to ohnivý dešť, urobí to také piskajúce a taký nič. Nič z toho nekupujem. Ale pre takú zábavu. Padačková raketa, vyletí padačík, takže toto je pre zábavu. Potom tu máme raketu Astro, urobí to taký efekt, taký, viete, naťahujúci, taký spadajúci dole. Takže potom tu máme raketu Color Rocket, je to kategória 1. Áno, kategória 1. Takže potom prechádzame k kompaktám. Máme tu kompakt Sexy Lossy, je to 20 ranový, stalo to 7 €, je to od Piroko, všetko je od Piroko, takže tak. Potom tu máme Super bombu, stalo 13 €. Bomba ako prase. Bomba ako prase. Je to, koľko to má rán? 24. 24? Aha, hej. Je to od výrobcu tento Piroko. Všetké Piroko. Takže tak, a potom tu máme už kuľové pumy, vidíte, tu je nejaký Biboš, jak sa to volá? Ruby. Potom tu máme šíleného Maxe, potom tu máme Spartacus, potom tu máme, neviem, Dracula. potom Žihado a Fakta X, naša obľúbená. Takže preto to bolo dielo všetko a budeme aj skúšať dneska ešte nejakú petardy rachať, takže čaute. Čaute.